V množine reálnych čísel máme vyriešiť iracionálnu rovnicu s dvomi odmocninami. Druhá odmocnina z x plus druhá odmocnina z x plus 9 sa rovná 9. Aby sa nám ľahšie pracovalo, môžeme spraviť to, že jednu odmocninu si necháme na jednej strane a druhú odmocninu presunieme na druhú stranu. Takže v tomto prípade sme odčítali od obidvoch strán druhá odmocnina z x, čiže dostávame druhá odmocnina z x plus 9 nám zostáva na ľavej strane, sa rovná 9 mínus druhá odmocnina z x. Ideme umocňovať obidve strany rovnice na druhu. Na ľavej strane nám zostane x plus 9, na pravej strane celú pravú stranu musíme umocniť na druhu. Čiže máme tu dvojčlen, budeme umocňovať podľa vzorca. X plus 9 opíšeme, rovná sa 9 na druhu mínus 2 krát 9 krát druhá odmocnina z x plus druhá odmocnina z x na druhu. Od obidvoch strán odčítame x, od obidvoch strán odčítame 81, snažíme sa tú druhú odmocninu z x osamostatniť na jednej strane. Dostávame teda mínus 72 sa rovná mínus 18 krát druhá odmocnina z x. Môžeme obidve strany tejto rovnice predeliť mínus 18. Tým pádom dostaneme 4 sa rovná druhá odmocnina z x. Umocníme obidve strany rovnice, aby sme odstránili túto odmocninu. A tým pádom dostávame x sa rovná 16. Spravíme skúšku správnosti, ktorá je nutnou súčasťou riešenia iracionálnych rovníc. Do zadania dosadíme všade namiesto x číslo 16. Na ľavej strane nám vychádza hodnota 9, na pravej strane máme len hodnotu 9, čiže ľavá strana sa rovná pravej. Môžeme písať, že číslo 16 je riešením iracionálnej rovnice. Druhá odmocnina z x plus 5 plus druhá odmocnina z x minus 2 sa rovná 7. Opäť sa budeme snažiť si zjednodušiť toto riešenie tým, že jednu odmocninu necháme na jednej strane, druhú odmocninu presunieme na druhú stranu. Čiže na ľavej strane sme nechali druhá odmocnina z x plus 5 a teda od obidvoch strán sme odčítali druhá odmocnina z x minus 2. Teda máme rovnicu. Druhá odmocnina z x plus 5 sa rovná 7 mínus druhá odmocnina z x minus 2. Umocníme obidve strany rovnice. Na ľavej strane budeme mať iba x plus 5, ale pravú stranu opäť, keďže máme 7 mínus druhá odmocnina z x minus 2, musíme umocňovať podľa vzorca. Čiže x plus 5 opíšeme, 7 na druhu je 49 mínus 2 krát 7 je 14 krát druhá odmocnina z x minus 2 plus druhá odmocnina z x minus 2 na druhu. Čiže nám zostáva x minus 2. Výraz na ľavej strane na pravej strane môžeme ešte zjednodušiť, pretože 49 mínus 2 je 47. Nezabudni na poradie operácií. Neodčítavaš najskôr 49 minus 14, lebo tam je 14 krát druhá odmocnina z x minus 2. Od obidvoch strán teda odčítame x, od obidvoch strán odčítame 47 a snažíme sa našu druhú odmocninu osamostatniť na jednej strane. Vychádza nám mínus 42 sa rovná mínus 14 krát druhá odmocnina z x minus 2. Môžeme obidve strany rovnice predeliť mínus 14, tým pádom dostávame 3 sa rovná druhá odmocnina z x minus 2. Umocníme obidve strany rovnice na druhu, dostávame 9 sa rovná x minus 2. Vypočítame túto jednoduchú lineárnu rovnicu, vychádza nám, že x sa rovná 11. Skúška správnosti, všade do zadania namiesto x dosadíme číslo 11. Na ľavej strane nám vychádza hodnota 7, na pravej strane v zadaní je len hodnota 7, čiže množina koreňov teda bude obsahovať reálne číslo 11. 2 krát druhá odmocnina z x plus 18 plus druhá odmocnina 4x minus 3 sa rovná 15. Opäť si to zjednodušíme, od obidvoch strán odčítame druhá odmocnina zo 4x minus 3, aby sme jednoducho mali na jednej strane, pokiaľ je to možné, iba jednu odmocninu.
Umocníme obidve strany rovnice, nezabudni, na ľavej strane musíš umocniť aj to číslo 2, čiže bude 4 krát v zátvorke x plus 18 a pravú stranu musíme umocňovať podľa vzorca. Roznásobíme 4 krát x, 4 krát 18. Na pravej strane budeme mať 15 na druhú, mínus 2 krát 15 krát druhá odmocnina zo 4x minus 3, plus druhá odmocnina zo 4x minus 3 na druhú. Zjednodušíme si výraz na pravej strane, pretože môžeme odčítať 225 minus 3. Odčítame od obidvoch strán 4x, odčítame od obidvoch strán 222 a dostávame rovnicu. Minus 150 sa rovná minus 30 krát druhá odmocnina zo 4x minus 3. Opäť môžeme obidve strany rovnice predeliť minus 30. Dostávame 5 sa rovná druhá odmocnina zo 4x minus 3. Umocníme obidve strany rovnice na druhu a dostávame jednoduchú lineárnu rovnicu. Vyriešime, vypočítame x, dosadíme do zadania. Do ľavej strany všade na miesto x dosadíme hodnotu 7. Do pravej strany všade na miesto x dosadíme hodnotu 7, ale tá pravá strana obsahuje len reálne číslo 15. Takže ľavá strana sa rovná pravej strane, teda pre nás to znamená, že množina koreňov bude obsahovať číslo 7.